Milí bratia a sestry, pred 5 rokmi som mal možnosť ako bohoslovec ministrovať na Svätej omši s pápežom Františkom. Bol som teda niekoľko minút v jeho bezprostrednej blízkosti a všimol som si, že naozaj veľa ľudí túži vidieť pápeža. Mnohí sa s ním chceli odfotiť, mnohí mu chceli podať ruku, chceli mu niečo povedať, chceli poboskať prsteň na jeho ruke a tak ďalej. Určite mnoho ľudí to robilo z úprimnej lásky a z úcty k Svätému Otcovi, ale myslím si, že veľa bolo aj takých, ktorí sa k nemu, k Svätému Otcovi, hrnuli preto, aby sa možno tým mohli pochváliť, že boli blízko pri pápežovi, alebo aby si z ním mohli urobiť fotku a aby sa s touto fotkou potom mohli pochváliť napríklad pred známymi, alebo aby ju mohli zavesiť na internet. Predstavujem si, že podobne sa svojho času museli ľudia hrnúť aj k pánovi Ježišovi. Mnohí ľudia túžili vidieť pána Ježiša, niektorí určite preto, že verili, že on je naozaj Boží syn a chceli sa s ním stretnúť, chceli sa mu pokloniť a vyznať, že on je naozaj Mesiáš, ale určite mnohí ho túžili vidieť iba zo zvedavosti alebo preto, aby boli snáď svedkami nejakého zázraku, nejakej senzácie. Skúsme sa možno zamyslieť nad tým, že prečo sa ja stretávam s Ježišom Kristom. Prečo sa vôbec modlím? Sám sa pýtam, prečo vlastne teraz slúžim svätú omšu. Len preto, že mám to vyznačené, alebo je to preto, že chcem. Alebo prečo sledujem svätú omšu. Prečo hovorím napríklad túto kázeň? Je to z lásky k Bohu a z lásky k vám? Alebo je to preto, aby som sa snažil nejak predviesť a zapôsobiť? Môžem sa zamyslieť nad tým, či vôbec túžim vidieť Ježiša Krista. Či túžim vôbec hľadať Ježiša Krista. Či túžim po Ježišovi. Možno Pána Boha hľadám iba vtedy, keď ho potrebujem. Možno Pán Boh vôbec nie je túžbou môjho srdca. Možno sú pre mňa prvoradé iné veci. Možno po Bohu vôbec netúžim, alebo Pána Boha vôbec nepotrebujem. V dnešnom evanjeliu sme počuli o Grékoch, ktorí chceli vidieť Ježiša. Prišli za učeníkmi, za Filipom a Ondrejom s prosbou, že sa túžia stretnúť s Ježišom Kristom. Prečo sa s ním vlastne chceli stretnúť? Nevieme, evanjelista Ján nepíše, prečo prišli za Ježišom. Možno boli iba zvedaví, možno chceli vidieť nejaký zázrak, ale možno ich túžba bola naozaj čistá a úprimná a chceli sa pánovi Ježišovi pokloniť. Teraz, keď sa nemôžeme zúčastňovať svätých omší, je možno dobré zamyslieť sa vlastne nad tým, že prečo vlastne chodíme na sväté omše. Či je to z túžby stretnúť sa s pánom Ježišom, z lásky k nemu, alebo možno chodíme na sväté omše kvôli niečomu inému. Asi každý z nás sa musí priznať k tomu, že naša motivácia nie je vždy čistá. Nie vždy sa modlím z čistej a úprimnej lásky k Bohu. Možno aj teraz, keď sledujeme sväté omše, tak robíme to nie z lásky k Bohu, ale možno len zo zvedavosti. Možno si vyberáme svätú omšu podľa toho, kto ju slúži. Ak mi nejaký kňaz vyhovuje, tak svätú omšu sledujem. A ak nie, tak môžem si to hneď prepnúť a sledovať svätú omšu, ktorú slúži nejaký iný kňaz. Možno ju teda nesledujem z lásky k pánovi Ježišovi. Vidíme ale, že aj títo Gréci, ktorí prišli za pánom Ježišom, nevieme, aká bola ich motivácia. Vidíme ale, že Ježiš ich prijal. Ježiš neskúmal, že či sú úplne čistí, bezúhonní, ale aj napriek tomu, že nevieme, aká bola ich motivácia, Ježiš ich prijal, nezavrhol ich. Ježiš sa im ale ukázal nie v sláve, nie ako niekto, kto ohuruje svojou slávou, svojou krásou, ale rozhodol sa zjaviť sa Grékom, ale aj nám, predovšetkým v pokore, ako umučený a ukrižovaný. Ježiš nechcel, aby ľudia vyhľadávali senzácie, chcel, aby sa ľudia po stretnutí s ním obrátili a aby sa stali novými ľuďmi. Podobná vec, myslím, platí aj o tom spomenutom stretnutí so Svätým Otcom.
mnohí ľudia sa hrnú k Svätému Otcovi, ale nie všetci chcú žiť tak, ako nás to učí Svätý Otec. Mnohí by sa s ním radi možno odfotili a pochválili sa, že boli pri ňom, ale asi menej je už tých, ktorí sú ochotní zmeniť svoj život a robiť to a žiť podľa toho, čo nás učí Svätý Otec. Všimnime si ďalšiu vec, ktorá je v dnešnom evanjeliu. Gréci prišli za Ježišovými učeníkmi s prosbou, že chcú vidieť Ježiša Krista. Gréci teda vedeli, že učeníci sú tí, ktorí im môžu ukázať Ježiša Krista, alebo že oni sú tí, ktorí ich dokážu priviesť k Ježišovi Kristovi. Skúsme sa možno zamyslieť nad tým, či ja svojim životom ukazujem na Ježiša Krista. Či sprítomňujem Ježiša Krista vo svojej rodine a vôbec v prostredí, v ktorom sa nachádzam. Ako by som možno reagoval na to, ak by ma napríklad kolega v práci, alebo spolužiak, alebo sused poprosil, aby som mu povedal niečo o Ježišovi, alebo aby som ho priviedol k Ježišovi. Kresťania sa nemajú od ostatných ľudí odlišovať tým, že chodia do kostola, aj keď to je tiež dôležité, ale kresťania majú byť druhým Kristom, majú sprítomňovať Krista tu na zemi, majú sprítomňovať Božiu lásku, majú preukazovať milosrdenstvo. Francúzsky básnik a dramatik Paul Claudel napísal: o Kristovi hovor iba vtedy, keď sa ťa pýtajú, avšak ži tak, aby sa ťa na Krista pýtali. Môžem sa zamyslieť nad tým, že či sa ma vôbec niekto niekedy spýtal na Ježiša Krista. Či je na základe toho, ako žijem, zrejmé, že som veriacim človekom. Či je Božia láska prítomná v mojich slovách a skutkoch. V dnešnom evanjeliu Pán Ježiš vraví, že jeho osud, a teda aj osud kresťana, veriaceho, je osudom pšeničného zrna, ktoré musí odumrieť, ak chce priniesť úrodu. Ježiš vraví veľmi možno ostré slova, že ten, kto miluje svoj život na tomto svete, stratí ho, a ten, kto ho nenávidí, získa ho. Čo to znamená nenávidieť svoj život? Aký život mám nenávidieť? Možno mal Ježiš na mysli moje predstavy o živote, moje očakávania, moje nároky, moje túžby. Možno Ježiš chce, aby sme znenávideli svoje predstavy o nás samých, naše nároky, tieto naše rôzne požiadavky, túžby, očakávania. Možno Ježiš chce, aby sme to znenávideli a aby sme začali uskutočňovať jeho plán, to, čo pre nás Pán Boh pripravil. Aby sme boli tými ľuďmi, tými mužmi a ženami, ktorými nás chce mať Pán Ježiš. Znenávidieť svoj život teda znamená znenávidieť to, čo vo mne odporuje Bohu, Božej predstave o mne. Znenávidieť to, čo ma od Boha vzdialuje, a znenávidieť to, čo ničí Boží obraz vo mne. Modlíme sa teda dnes, drahí bratia a sestry, o to, aby v nás bolo menej nás, ale aby v nás bolo viac Ježiša Krista. Aby bol Kristus prítomný v našich myšlienkach, slovách a skutkoch. Žijme tak, aby sa nás druhí pýtali na Pána Ježiša Krista. Amen.